Mesto Martin patrí medzi jedno z mála nálezísk jedinečných skamenelín starých približne 10 miliónov rokov. Cenné exponáty sa podarilo objaviť pri rozširovaní mestského smetiska. Aj keď sa pozornosť verejnosti upriamila na nálezy vzácných skamenelín len pre nedávnom, pravdou je, že spolupráca medzi prevádzkovateľom skládky odpadu a Múzeum Andreja Kmeťa prebieha už niekoľko rokov. Firma Brandner začala pred približne 10 rokmi so zámerom rozširovania skládky nebezpečného odpadu a vlastne my sme ich aj z našej iniciatívy oslovili s tým, že na tejto známej tehelni Martinskej, v minulosti známe ako Šulcova tehelňa, sa nachádzajú chránené skameneliny a také skameneliny, ktoré sú vlastne výnimočné pre Slovensko. Objavené skameneliny sú skutočnými unikátmi. Niektoré z nich inde na svete nenájdete. Dá sa povedať, že tá unikátnosť počíva v niekoľkých rovinách. Nachádzajú sa tam také endemické druhy, to znamená, že druhy, ktoré sa nikde inde v minulosti nevyskytovali, hovoríme o dobe približne pred desiatimi miliónmi rokov a ide vlastne o nejaké lastúrniky, ulitníky, lastúrničky. A tieto vlastne boli prvýkrát popísané pre svetovú vedu práve z tejto lokality. Múzeum Andráka Meďa tak získalo niekoľko skutočne jedinečných exemplárov, ktoré vypovedajú o dávnej minulosti Turca. Ten v tej dobe vyzeral rozhodne inak ako dnes. Keď hovoríme o tej dobe asi tých 10 až 14 miliónov rokov dozadu, tak si musíme predstaviť, že pohoria boli trošku nižšie okolo nás, čiže veľká aj malá fatra bola trošku nižšia. A celá turčianská kotlina bola vlastne taká sústava jazier a močiarov a bažín, ktoré boli viac menej spojené potokmi. A konkrétne na lokalite Tehelňa, tak tam ešte ústil aj potok, ktorý stekal vlastne z úpetia lučanskej malej fatry a vlastne počas nejakých prívalových dažďov do tejto jarzennej panvy donášal veľa toho materiálu organického, čiže listov, stromov, šišiek a tak ďalej. Vďaka tomu sa tak pri výkopových prácach podarilo objaviť mnoho rôznych skamenilín. Tu sa vlastne nachádza to spoločenstvo nejakých e lastúrníkov a ulitníkov. Vidíte na tom, že tie lastúrky sú veľmi jemné, často bývajú vlastne popraskané, čiže ten nadložný tlak tých hornín môže byť niekedy taký veľký, že vlastne tie ulity a skránky nám popraskajú alebo vo všeobecnosti sa zachovali vo veľmi peknom stave. Často sa na niektorých ešte nachádza aj pôvodná farba a pôvodná, pôvodné vlastne znaky. Tuto vidíme vlastne to bohaté spoločenstvo tých šišiek, ktoré boli splavené do tejto jazernej panvy. Vidíme tu teda najhodherne otlačené e, vlastne tie šišky, respektíve zuholnatené šišky. Na tomto kameni vlastne vidno celú radu tých šišiek a nachádzajú sa vlastne všade na celom kameni. Keď sú vlastne pekne zachovalé, tak nám pekne aj vystupujú z toho kameňa. Takže vlastne aj veľmi estetické vzorky. Dochovali sa nám aj otlačky rastlín, ktoré vypovedajú o dávnej vegetácii u nás i v okolí. Tu máme napríklad teda otlačky niektorých stromov, teda listov, ktoré sa často nachádzajú v týchto ílovcoch jemných, lebo to je vlastne najlepší materiál na zachovanie týchto listov. Tu sú aj nejaké ešte konáriky. A mohli by sme k tomu, hádam, len za zaujímavosti povedať, že v tejto dobe v Turcii rastlo vlastne napríklad avokádo, pistácia, rôzne typy iličnanov, ktoré v súčasnosti tu už nerastú, napríklad cedre alebo patisovce, z ktorých vzniklo vlastne nahrobandenie toho uhlia, ktoré sa v súčasnosti ťaží pri Handlovej a Prievidzi v Novákoch. Napríklad ešte je tam aj mydlovník taký zaujímavý, alebo rastol tu prirodzene vinič Vďaka niekoľkoročnej spolupráci môžu návštevníci niektoré z týchto skamenelín vidieť v rámci aktuálnej výstavy v múzeu Andreja Kmeťa. Najnovšie objavy budú môcť vidieť v dohľadnej dobe. Aj vďaka úsretovosti firmy Brandner sa nám podarilo zachrániť teda veľké množstvo týchto paleontologických nálezov ktoré všetky vlastne skončia v múzeu Andrea Kmeťa, respektíve už skončili. Niektoré, ktoré nebolo vlastne treba preparovať, tak prechádzajú potom priamo na nákupnú komisiu, ktorú budeme mať v súčasnosti a ďalšie postupne sú vlastne preparované a konzervované, aby nedošlo k ich vlastne rozpadnutia. A v budúcnosti samozrejme, že budeme sa snažiť vyinštalovať nejakú tematickú výstavu v rámci teda paleontológie a aj v súčasnosti vlastne návštevníci múzea majú možnosť vidieť priamo v expozícii v časti Neživá príroda vlastne napríklad ten skamenený alebo zúholnatený peň stromu spolu s tými konármi, kde je viditeľná ešte aj štruktúra dreva, letokruhy a sú tam vystavené vlastne aj tieto skameneliny, o ktorých sme rozprávali, čiže tie lastúrniky, ulitníky a šiška.